Sú nejaké mladé vtáčiky. Skúsime sa pozrieť. Ale len tak opatrne. Vtáčikov sme nevideli, lebo sú hlboko. Ale veľmi ma zaujímalo, čo je to za druh, takže chvíľku tu počkám a uvidíme, či sa ukáže matka. Takže sú to mláďatka ďatla. Práve sa nám vrátila samička. Ako ich tu tak chvíľku pozorujem, možno takú polhodinku, tak je tu aj samček, aj samička. Obaja nosia mláďa tam hmyz a motajú sa len túto v okruhu takých 50 až 100 metrov. Teraz je tu hľada nejaké červy pre mladé.